Zdravíčko dámy a páni, vítam vás pri novom videu Ervideriet, dneska s Denisom. Čau. Takže dúfam, že si užijete to a poďme na to. Čo? Čo robíš? No. No, čo je? Kde si? Potreboval som sa trošku omočiť. Pustíme si hudbu v aute. Mám si káve. Hudbu? No ako? Dobre. Jak to tam dám? Okay. A? Pusti, DJ. Kokos! A má to zrkadlo. Kamo, to je manuál. Skončí. A čo pípaš? Či mám ísť dopredu? Ne, ty už Jarku! Ja viem. Čo dobré, ale za mnou bola skala, tak prejď sa tu. Počkaj, mapa. No, ukáž mi. Si ho nezobral? Ja mám, však tu. Ja, dobre, ideme. Rovno. Čo? Čo? Pozor s tým, to nie je to. To nie je Škodovka. Počkaj. Zaujímavé je to prepínať, ty kokot. Preraďovať. Ja pozor do kopca, hej. Ja si musím sadnúť, no. Pofakším si. Čo? Aha. Dobre. Inštinkt. Dobre. Nie, ja som zahodil cigu. Nemyslíš vážne. Zapáň druhú. Zapáň som druhú, neboj sa. Počkej, kúpte mapu zatiaľ. No, my sme. Dobre ideš, dobre. Tu. Vojíme. No. Pozor. Doprava. Počkaj, musím preradiť na jedničku zase. OK. No, to je Doprava? problém. No, to nie je doprava. Musíme pozri! prejsť. Denis! Čo? Ďalšia tá. Míňaš benzín, jak vypnem to. Ďakujem. Ale ty klad, však to budeme potrebovať, aby sme prešli. Toto si myslíš, že prejdeš? No. Okay, A jak to položíš? to som nechcel. No! Aj, keď mám to také krivé. Ja musím ísť hore. Ale máme ich tu viacej, Denis. Aj? Ja tam dám, ty daj ďalší zatiaľ. Takže to dám sem. O bož. A hore máš jednu hore. No, toto by išlo, ne? Ešte jedno máme. Tu je. Ukáž. Ja si myslím, že by sme to mali dať, že tu na začiatku, aby sme vyšli hore. Na začiatku neviem, len to prejdeš dáko. Že to má vysoký podvozok, keď sa kúkneš. To prejde, určite. Čo počkaj, dám ti tam ešte to poslednú, že takú rezervu. No. Ja ťa budem navigovať zvenku, hej. Dobre. Tak dáme si jedničku, máme. No. Čakaj. No. Daj si, no. Daj si Jarko, ak potrebuješ. Ak ty si blázen, to kde ideš? Počkaj, musím dať Jerko. Tak mi si to nechceš, že to dá Jarko. Dobre. Čo robí? Kamo, hen! Ty si besný. Jak to vyzerá? A daj ručku. Čo sa hýbe, vidím to. Nehýbe, že si jebnutý. Jak nehýbeš, vidím tie kolesa, jak sa hýbu. No, a to je problém. Nie. Čo robíš, Denis? Jak sa dá, Jarko? Choď naspäť, choď, ja budem šofrovať. Mám. Dobre. Dosky dám hore. Dal som ti jen to, takže asi nevidíš.
dám to narovnejšie. Než chcem len povedať, že ty vlastne... Ty si... Kam ideš? Kamo, vieš, keď... Lepšie? No, lepšie, ale problém je, že ty, ak si nabúral, tak nemáme ento. Čo? Akože rebrík. Kde? Nemáme? Nemáme. Však kúky za tú stranu. Lebo tu máme ento. A kde je? Len tak. No není už. Tak a choď z druhej strany, možno to tam nejak fitneš. A je. Je. Veď máme... A stačia nám dve. Dve stačia? Ja si myslím. Tak dobrá, to stačí. Dobre, ideme. Zapalím si radšej. Dobrý ti. More, hoď ma tam. No. Počkaj, Iva. ja ťa zoberem. No. Jasné, leba? Si No len. jasné. A Dobre. kúkni, čo máme tu, ale. Kúkni, aký to je štýl. Normálne. Otvori si okno tu a môžeš ísť. Ejha. No, ako. Poradne sa vyser. No jasné. Jo, Setovali aký sme. fajn som. Jednička a ideme. No poj. Ja nekúknu mapu vlastne. No, mal by si. No. Stanem si. Mapa. No ukáž. Kde sme? Sme tajto. Dobre, ideš dobre. Ešte nič nevidím, jak som malý za tým volantom. Teraz pôjdeš doľava. Doľava, tu. Doľava. Silná, ľavo, silná. Erko se, Erko. Teraz už... Dobre. Ako ti skapalo. Á, vytočil som to jak pán bracho. A teraz kam, doľava? Počkaj, môžeme ísť doprava, lebo tam vidím dačo, tam je. Doprava. No, Ten no, domček. ešte. No ten domček, že kúknem, čo tam je. Tady nemáme ísť, ale že kúkneme, čo to je. No, a pozri, tu sú tie veci, čo som zobral. Možno si opravíme auto. No? Čo vypnem? Počkej. Vypol som. Počkaj, nedal som ručno. Našiel som nejaký, že scrap metal. No to, ináč to som aj ja minule bral. Neviem, kde sa mi to schovalo. Máme tu, je tu had. Kde? Tu. Kde? Ejha. Ty kokot, jak na mňa zautočil, ja som si ho ani nevšimol. Neviem, preskoč. Vyletíme domy, ideme preč. To je nebezpečné, ale... Kamo, kde je? Aha. Našiel som steroidy, kámo. Kamo, ale ja neviem, kde je. Kto? Ona. Je tu, jak zautočil. A nejak Denis, ja som syčí. sa otravil. To ten had ťa otravil. A kde si? Vnútri. Hen tam dom. Ne, ja som sa... Ty si mŕtvy? Aha. Ty si blázen. Tu počkaj. Ja ti napríklad steroidami. Ja mám dačo. Poď sem. Budeš jak nový, no budeš jak Kapitán Amerika. Oh. No a jako. Kamo, ale čo teraz spravíme? Ale počkaj, že nemáme tu dačo vnútri. Reaper Hammer, no jasné. Či mi má 8 skrepov, asi tam viem to opraviť. A ja mám skrep. Ty si ma zase jebol. Čo, jak si to jebol? Kamo, prejdem ho. Myslíš, že ho nezabijem? No, neskúšal by som radšej, kámo. Radšej by som neskúšal, tak ti poviem. Počkaj, čo musím... A? Počkaj. Nie, mŕtvy. On je vo vode už. Počkaj, ja to opravím auto. Opravujem. Počkaj, ja musím ísť dopredu, lebo som nabúral. Dobre, a môžem pokračovať vo výlete. Výborne! A teraz doprava. Nie nadarmo mám vodičák. No, vidíš. No, poď. Jak dobre. No, pozor, kúsek dole, no. No, kúsek dole, no. Tam dole nič není? Rovno. Či kúkne? Už? Tam dole Ukáž. naľavo. Či kúknem tam. Možno tam budú také skrepy.
Ešte nie som tu. No jasne, že tam je skrep nejaký. No, veď hovorím, že... Ale počujem hadov. Áno, tak rýchlo No. trhaj. Počkaj, Koko, to je ale grill, ten na mňa grill. jak vyskočil ten hajzel, Počkaj. že? A to je, on je pritom, No, ten had. tak bera rýchlo zdrhaj. Energetiak. Nuggetky! Počkaj. Počkaj, ale poď aj ty. Lebo ja Čo? môžem jednu vec nosiť. Čo mi zebrať? Sú to nuggetky. A ešte dačo. Dojdem tiež tam. Kamo, my nemáme nejakú zbraň alebo zabiť nejakého hada, lebo ja nechcem byť zase mŕtvy do piči. Však nechoď pri neho. Joj! Joj! Dobre. Má nuggetky. Popod stôl, zochoď. Nedá sa. Joj! Má, je. No ja, že nuggetky, kámo. Ale nuggetky v tomto. Ja mám nejaký čak. Konzervy. Ja mám kávu, už som sa napil. Som rýchlejší. Dobre. Zapútať Dobre. deti. A neboj sa tej dvojky. No, to je nejaký domček. Skrepy Nejaká vidím. pumpa. Skrepy sú good. Máme pečko. A ideme. Veľa skrepov. Zaradíme jednotku. Ideme. Synku, zavri, ideme, nasadaj. No ako. Dobre, Počkaj. tu ideme doľava, ne? Doľava. Hej, doľava. Dobre. Hoďme si dvoječku. Opa. Aj tak sme chceli kabrio. Hej, no jasne. Aj tak sme chceli, Kabriolet. aj tak sme chceli kabrio. Pozri, teraz máme tu paranomarickú túto. Strechu, či jak sa to volá. No, kabriolet, no. Aj vzadu máme kabriolet, jak vidím. Počkaj, radšej kúknem mapu. No, však dobre ideš. Koľko teraz by z hora vyletel na nás had, ne? Jasne. Dobre, dáme Rko, nemusíme. Dáme jedničku, Odrazil nás. dáme Nemusíme. jedničku. Dávame Drift King, synku. Kaj ideš, dobre. Dobre ideš, dobre. Aha, a pozor. Počkaj, musíme- ešte je tu. Počkaj, ale musíme to asi rýchlo prejsť. Asi, no tak sa narovnaj sa. Synku, pripútaj sa! Medveď! Kde? Medveď! Za nami! Naštartuj auto, do piče ideme. Ono to rozvíja. Poď rýchlo. Čo si blá... Oni za nami, ale... Nerob. Celá rodina. Celá rodina. Tak rýchlo na dvoječku dávam! Po... Synku, drž Poď sa! rýchlo. Trošku Ja to som si bude zapal, offroad. Ty si blázen. Rýchlo, Erko. Ja som sa vysadil. Že ona tu ide. Mám pocit, že... Som ho prešiel. Kámo, už máme kabrio. Normálne. No nič. Druhý Mám pokus. pocit, že to nešlo. Dámy a páni, druhý pokus. Jak nám to nevyšlo. No, Dobre, Šinku. Ne, achievement checkpoint máme. no máme. Dobre, synku. Tak. Zaraď jednotku, nekúkal sa, jak vyhul na mňa. Počkaj, musíš dať nervózny som. Zapal si. Jak nájdem, že kde sme? No. Keď držíš to, tak to stále drž. No. A keby choď napravo dole a tam uvidíš, že keby nás a našu Auto. cestu, jak sme išli. No počkaj, ako? Vieš, Dobre, synku. no. Jednotka. Tak. Výborne. Teraz pôjdeme doľava. Doľava? Takže dole kopcom? Áno. Tak, výborne.
Výborný, pozor, strom! Ja fúha. Do dvojky pozor. Hoď to do dvoječky. Tu nie je do dvojky. Sa nebojím. Tak a teraz budeme mať takéto otočky. No ako. Takže pozor. Dobre. Tak, výborne, vytočíš to. Počkaj, trošku planeš dole, poď, vytoč to a teraz Ok. plný na jednotke, plný! Idem. Plný! Kde teraz? Výborne. Pofačka. A tak tuto dávame pozor, nezastavuj, choď rovno, lebo medveď dojde. Ide už. Výborne. Ja sa zasmejem, že tuto budeme mať toho medveďa. Tak to bol druhý, sa mi zdá. Krásne, Fú, synku, kamera. krásne. A teraz dole, počkaj, musím kúknúť mapu. Tak dole Medveď, nemôžem ísť. utekaj! Rýchlo. Synku, bež! Tam hore musíš ísť! Cúvaj, už nás rozoberá! Cúvaj! Ja chcem. Dajte cúvať. Cúvať. Ne, synku! Zapol si rýchlo aj poslednú. Nie! Predsmrtná, posledná! No. Dobre, ideme znova. Moc sa išlo rýchlo. Bohužiaľ. Nevadí, synku, prvýkrát stáva sa. Dobre, synku, priputaj sa. Vediem. Zase sa vystriedame. No. Poď. Čo je v tom autu? No. Takže tam proste, keď tam budeme, tak ho musíš valiť normálne. Že ho musíš valiť. Dvojčka. Ale musíš aj kamión natáčať, lebo Mm. to zle skončíš. Ale aká hudba? Tomu ver, to je Motivačná. tá prvá hudba. Čo je najlepšia? Dobre. Opa. Nemáme ani späťak. Rýchlo, lebo medveď dojde. Jedničku. Všimol som si, že kde sme nabili do tohto stromu, aj predtým, aj ja. Aj ty Dobre. na šacku. Hej. A rýchlo budú tu medvedie. Dobre, ideme. Dvojčka. Valo. Oj! Sweet Caroline, papa. Dobre. Kurva, To nič. to nešlo na začiatku hry. No utekal, tu bude Profesionál. Už ho počám. Halo. Dobre. Dobre, doľava hore, synku, doľava hore. Ja. Píču vidím. Čo mám robiť? No ako. Neviem, či nejsme na polku vo vzduchu. Neviem. Ja mám ísť. Počkaj. Tátko sa na to musí kúknúť. Dobre ideme. Hej. Teraz doľava. Hej, pozeraj! Čo? Si vedel, že sa s tou stoličkou vieš otáčať? Nevedel. Jak sa to časne? AD. Kam ísť ale? Doľava. Doľava. Choď dole, Aj. synku, poď dole. Asi dole. Čo? No. Easy. No, takže. O, pozor. Máme tu veci. Na tu žiaden medveď není. Niekam odjebal rebrík.
Dobre, ideme. No konečne, Po normálna hodine. zima. Už sa dostali z výpravy. A teraz kam? Asi doľava. Počkej, tak stoj, ja ťa kúknem. Doprava, ne? A- Tu. Ako, Teraz je to, sa no. budeme odtiaľ vyzdrbávať. Jaj. No poď. Pozor na to blato, než náš pekne dole. To potom bude zle a nedobre. Daj to do tej dvojky, však až škrečíš to auto, hej. Kokos do tej trojky to nejde. Čo desa? Poďme, jak tuto vidíme hore. Prišla mi hád. Kde? No tam. Jak budem liesť. A je tu schovaný. On ťa jebne. A nebol ťa. To bol. Aha. A jak to sem vytrepeme? Sem sme sa mali dostať. Asi pivo. Skrepy, mám veľa. Nice. No... Mám pocit, že by sme mali fakt ísť do Rosa, no. Ja som ti to hovoril. Jak si mi to hovoril, že ja som tam chcel ísť? Ale hovoril som ti a naspäť, že sme mali ísť. Tak kade, akože... No Môžeme jedine, to... že by sme išli tuto hore a vyskladali sme tie blbosti a ďalšie našli po ceste. Tak počkaj, ja ti tam hodím, chytaj. A kde to dáme všade? Nejak... Poď, stop. Tak nech nenarazí do toho kameňa. Nie, počkaj, jeden musím dať tak blízko, nech nenarazí do toho kameňa, Jeden vieš, sem. napríklad... No ale jeden musí byť niekde, že... To máš. Tu ho daj asi, ne? Tu. Je to full damage ináč. By sa pýtal. Čo? Že je to full damage. Neviem. Takže... Je si robiť masko. Chceš aj ty? Čo to je? Masko. Oh, okay. No, to pomáha. Čo mi píše? Dobre. Tam máš burger. Burger. No jasne, zesmi. Do huby som ti to rovno hodil. A kde je? Tu je. Dobre, vypni to. To nie je, to je proste one way. Had. A nie. Ja viem. Čiže padlo ti toto. Treba zatvárať dvere. Dáme rečko. Dobre. Ja sa len točím, hej. Jednotka. Bože, sem nejaké vykapoč. A, Tam som to dal, nech to nie je mimo. No a ovládač si mal zobrať, alebo ja? ja vás zobrám.
Neboj sa toho plynu. No veď idem. No to musíš asi ty, lebo mne to nefunguje s tým plynom. Ja to len zasekávam. Dám ručno? Skús. No, dal som. Dobre. Skús to prehodiť na druhé. Hej. No, môžem? Mhm. Ja dneska si zahráme alebo už, ne? Hej. Okay. Ma to začalo zase baviť. No, počkej, tu... To vidíš sám? Asi nevidíš. Daj ručku, ručku! Dal som! Ručku! No boha. Ten strom oproti, No, nebude to? Je to moc ďaleko? Tam? Čo by bolo ďaleko? Á, vidíš. Možno... Pozor, ale No, Denis, to- zasekáva sa ti to. Ja. Počkaj, ja tam ten. Tu by som dal teraz ručku. No. No neviem, či toto je dobré, že sme takto nahnutí. Nie, dobré, všetko. Vidíte plný plyn, keď ti poviem? Čo povie? Poď. No... Počkaj. Ja ťa chytím. No. Máte no tento stav. Kúsek to odsúvaj. No. A stoj, moc. Pojďme sem. Kde som dal ten telefón? No treba, to už som vyliezol. No. No pišo. Máš to? Dobre. Mhm. Dáme ho do garáže. Máme ďalší checkpoint. Počkaj, teraz kam? Teraz tam. Ako som dobre. to tu Denis ukončil dneska? Hej? Na oslavu. Na oslavu. Dáme pivečko. Na oslavu, dáme páni. Dneska sme prešli dlhšiu cestu. Takže nezabudnite like, follow a zvonček, aby vám nič neušlo. A vidíme sa opäť na budúce. Tuto s Denisom budeme pokračovať v našej výprave nahoru. Tak, A jako. ahojte.